OK, takže čakajte ľudia, aby si tam nové videa a dneska to bude aj z Topsis World 5555, ale on sa vám nepozdraví, pretože ide tiež natáčať a som u neho doma. Takže dajte mu like, odber, kľudne aj mne. A ak ste sa mi prihlásili, a tak je staré dobré české aj slovenské príslovie. Lepšie umrieť. Počkaj, lepšie umrieť už odberu u mňa, ale ako, teda u zvonečku u mňa, ako u odberu u Dejzra. Takže trošku sa nám to laguje a dáme strih a ideme za ním. Takže čau. No čau. A to sú emoji. Ľuč. Dobre, kde sme? Počkaj, kde sme? No, kde sme ja spady? Na čo? Ideme na Lucky Lake. OK? Ja nehrám. Ideme na Lucky Lake, tu pristanem. Nie, na Lucky Lake ideme. OK. Ja si na teba tiež zahrám. Ja si dám sola, lebo ja som pro. No, si pro, len ja mám sola už dávno. No, nie si so mnou. Nejdem sem proste, lebo všetci mi to kradnú. Choďte na Topsis World. Áno. Vlasa Topsis World 5555. Nie, to je OK, ďakujem. No, tak. Necháš ma hovoriť, plus. No ale ja točím, kámo. A ja? No Bože. Tak ja som ti vravil, že ty netoč, že ja idem točiť. Počkaj. Fuck. Oh no. Pač, dovidenia. Oh no. Pam, pararam. No. A, už ma ich nezabil. Ja som ti teba už zabil, ja tu ešte kilujem. No, koľko máš kilov? No, nula. Nevral nič, kým niekým nevidíš, aký som. Víte, aký som prolil. Ja som toto proste, túto snajpu. Tak, nie, ty máš Golden Scar! Ty máš Golden Scar, utekaj od neho! Bože. On ťa zabije! Bá, ty si taký... Choď hent! Bá, nevrieskaj tu! Povedal. Ja? Asi? No Paľo tu vrieska na môjom videu. Mačo? Paľo nevrieští tu. Ty si mal si zašiť a dať si tie šíldy. Paľo, ja to viem rať aj bez teba, nemusíš to vrieskať. Fajn, no tak poď, Dua. Ja tak poď sola. Poď rýchlo sola. Nemôžem. Prečo? Lebo ja sa ešte odpájam. Ty si... teraz so mnou nemôžeš. No tak ja za to nemôžem, ja som ti zavolnúčiť. Haj. Môžem ja točiť? Áno. Ty si to točíš? Ja to točím. A to vieš. Tak nie to, iba ja budem točiť, Paľo. A potom... keď dohrám ju. Ou. Dobre, ale nevrieš ti tu. Okej, fajn. Nechcem to nevrieš, to ti veríš. Nevrieš ti tu. OK, čaute veci, a ja si to mnou vidíte, a dnes to mnou to bude hra Zomzral a je to s nami aj pod prvokostová, určite mu dajte odber, like, koment nejaký, aj mne určite, ak ma poznáte. On teraz natáča znova, tak on teraz natáča a my to môžeme zatiaľ ukončiť. Dovidenia, bo... aj... Chvíľku mi daj. Musíme to dopozerať.